právneho vedomia. Ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne. Takže, vážené dámy a páni, vážený pán profesor, predovšetkým dovolte, aby som sa poďakoval za pozvanie na túto dnešnú akciu, na túto dnešnú prednášku a veľmi sa teším, že môžem vystúpiť práve tu, že môžem diskutovať na pôde, v rámci ktorej sa uskutočňuje takýto interdisciplinárny spôsob výmeny názorov, kde sa môžeme rozprávať z hľadiska filozofie, z hľadiska biológie, z hľadiska práva a etiky o zásadných a základných otázkach súčasnosti. No, vzhľadom na to, že budem svoju prednášku venovať takýmto interdisciplinárnym otázkam, tak si dovolím možno uviesť taký stručný obsah tej prednášky. Začal by som možno niektorými otázkami právnej úpravy ľudských práv a ľudskej dôstojnosti. Následne by som sa venoval ľudskej dôstojnosti všeobecne a zvlášť podľa predstav Immanuela Kanta. A potom by sme sa dostali k niektorým dôležitým otázkam súčasných biotechnológií a ich vzťahu k právu. No a keďže som teda na pôde filozofickej fakulty, tak si možno dovolím začať jedným iným filozofom, ale videl som, že ho máte vyveseného aj tuto v priestoroch fakulty, tak poviem niečo o Sokratovi. Po Aténach naháňa ozbrojenec neznámeho chlapíka. A keď bežia okolo Sokrata, tak ozbrojenec kričí: Sokrates, zastav ho, je to vrah! Sokrates sa ale nepohne. Príde ozbrojenec k Sokratovi, keďže chlapíkovi sa podarilo ujsť, a pýta sa: Sokrates, prečo si toho vraha nezastavil? A Sokrates odpovedá: vrah? Kto je to vlastne vrah? A ozbrojenec hovorí: to je človek, ktorý zabíja. Teda mesiar. Nie, nie, odpovedá ozbrojenec. To je človek, ktorý zabíja iného človeka. Teda vojak. Nie. Vrah je človek, ktorý zabíja iného človeka v čase mieru. Teda kat. Ozbrojenec krúti hlavou. Nie. Vrah je človek, ktorý zabíja iného človeka v čase mieru v jeho dome. Hneď si mal hovoriť, že ide o lekára, odpovedá Sokrates. Takže ako vidíte, v súčasnosti sa dostávame k otázke, či môžeme o lekároch hovoriť tak, ako v minulosti, a kde je tá hranica medzi lekárom a vrahom, zvlášť v súčasnosti diskutujeme na túto tému veľmi aktuálne, a potrebujeme práve také názory, aké prezentoval Sokrates alebo Immanuel Kant, aby sme dokázali rozlíšiť aspoň nejakých základných indíciách, kto je ešte lekárom a kto sa už stáva vrahom. Tá hranica medzi lekárom a vrahom je veľmi neistá a najlepšie to možno deklarovať na tomto ustanovení nášho trestného zákona. Všimnite si, že tam máme dve skutkové podstaty trestných činov, pričom jeden trestný čin je úkladná vražda a ďalší trestný čin je vražda. Keď sa pobijete v krčme a niekoho usmrtíte tým, že mu pichnete nôž medzi rebrá, úmyselne ho usmrtíte, dopustíte sa trestného činu vraždy. Vidíte tam aj sadzbu 15 až 20 rokov. Naopak, keď by ste ale chceli pomôcť pacientovi, ktorý nevýslovne trpí bolestiami, tak sa vlastne dopustíte konania úmyselného usmrtenia s vopred uváženou pohnútkou. Teda je celkom paradoxnou situáciou nášho právneho poriadku, že ak by ste chceli uskutočniť niečo také ako eutanáziu, tak sa priamu eutanáziu, aktívnu eutanáziu, tak sa dopustíte úkladnej vraždy, hoci keď zabijete niekoho pri bitke v krčme, dopustíte sa len trestného činu vraždy, za ktorý je oveľa menej prísny trest. A práve preto potrebujeme diskutovať o tom, kde je tá hranica medzi lekárom a vrahom a či tu existuje nejaké dôvody,
prečo by sme sa mali na uvedené bioetické problémy pozerať odlišne. No, vo všeobecnosti môžeme povedať, že v oblasti biotechnológií čelíme najväčším výzvam. Je to oblasť, kde sa v súčasnosti čelí najväčším výzvam. No a v tej situácii na začiatku 21. storočia sme sa dostali aj kvôli určitému vývoju v minulosti. Viete všetci, že v 19. storočí a najmä v prvej polovici 20. storočia tu existoval určitý vedecký optimizmus. Keď ste sa rozprávali o etike, tak sa mnohí vedci na vás pozerali ako na nejakých exotov, ktorí rozprávajú o nezmysloch, ktoré sú len prekážkou vedeckému rozvoju a že takéto témy by sa vôbec vo vede nemali analyzovať a spomínať, pretože len brzdia vedecký rozvoj a predstavujú prekážku pre pokrok a blaho ľudstva. V druhej polovici 20. storočia však prišlo k určitým pomerne významným zmenám. Ono bolo to ovplyvnené pochopiteľne aj tým, čo sa udialo v druhej svetovej vojne, ale objavili sa aj jadrové zbrane. A v otázke jadrových zbraní sme si už museli klásť potom aj otázku, či všetko, čo dokážeme, skutočne aj môžeme. Jadrové zbrane nastolili otázku, čo ešte môžeme. Už nie to, čo všetko dokážeme, ale čo ešte môžeme. Podobne aj ekologické problémy, ktoré sa v druhej polovici 20. storočia začali zvlášť aktívne ozývať, predstavovali výzvu pre nové biotechnologické diskusie a zvlášť pre etické diskusie. No a na konci 20. storočia to boli procesy súvisiace s ľudským genómom, s autonómiou pacienta a mnohými ďalšími témami, ktoré viedli k tomu, že sme sa museli zaoberať problémami aj z hľadiska etiky. Čo taktiež veľmi prispelo k určitej diskreditácii toho vedeckého prístupu, bolo aj to, že v priebehu 20. storočia sa každá veľká ideológia odvolávala na vedu. Zoberte si nacizmus. To bola vlastne ideológia, ktorá si veľmi zakladala na tom, že má svoje vedecké základy. A zvlášť zaujímavé vedecké základy z oblasti biológie. Čiže všetko, čo deklarovali, celú tú rasovú hygienu a ďalšie témy, zakladali prostredníctvom biológie, nie prostredníctvom nejakých fráz alebo viery, ale vedecky. Všetko bolo založené vedecky. Podobne aj marxizmus. Marxizmus bol dokonca vedecký. Poznáte ten pojem vedecký komunizmus. Všetko bolo založené na vede. Pochopiteľne tu hrala význam, alebo tu hrala dôležitú úlohu ekonómia ako veda. Ale dnes to aj v rámci tej dominantnej koncepcie liberalizmu nie je inak. Máme tu vedeckú ekonómiu, ktorá sa často len tvári vedecky, ale v skutočnosti je to viac ideológia ako veda. Tento trend zdôrazňovania ekonómie z ťavy vedy potvrdilo aj 20. storočie, najmä rok 1969. Vy asi veľmi dobre poznáte, ktoré ceny sa udelujú v rámci tzv. Nobelového výboru, a že tam patrí aj ekonómia. Nobel však nikdy nechcel, aby patrila ekonómia medzi vedecké disciplíny, za ktoré sa udeluje nejaká cena. To až v 69. roku Švédska akadémia veľmi ideologicky ovplyvnená rozhodla, že sa bude udeľovať Nobelová cena za ekonómiu, ktorá pôvodne medzi Nobelovky nepatrila. Ale to svedčí tiež o tom, navyše tá voľba jednotlivých nositeľov Nobelových cien svedčí o tom, že mnohí ideológovia si zakladali na vedeckosti a prostredníctvom aj takýchto inštitútov sa ideológia dostala do spoločnosti ako dominantná ideológia. Keď hovoríme o tých základných výzvach, s ktorými sa stretávame v priebehu 20. storočia, musíme si povedať, že jednou z hlavných odpovedí
na uvedené výzvy. A to predovšetkým uvedené výzvy v oblasti biotechnológií je ľudská dôstojnosť. Je to veľmi často používaný pojem, myslím, že netreba asi ani zdôrazňovať, ako veľmi zásadný je tento pojem v súčasnej diskusii, ale mali by sme si povedať aspoň to, že tento pojem ľudskej dôstojnosti predstavuje taký základný pojem celej diskusie súčasnosti. V 19. storočí, ako zrejme viete, už existovali rôzne deklarácie ľudských práv. Existovali rôzne dokumenty o ľudských právach, avšak napriek tomu v týchto dokumentoch o ľudských právach nebola ľudská dôstojnosť zakotvená. My sme ju ako pojem už poznali v 19. storočí, ale nedostávala sa do dokumentov o ľudských právach. Dá sa povedať, že v 19. storočí, keď sa hovorilo o ľudskej dôstojnosti, bola predovšetkým spájaná s dôstojnosťou pracujúcich, čiže pracovné podmienky, spravodlivé a dôstojné pracovné podmienky. Hovorilo sa skôr o takýchto témach. Ale keďže viete, že v 19. storočí dominovala tzv. Prvá generácia ľudských práv, ktorá neobsahovala tie sociálne a hospodárske práva, tak ľudská dôstojnosť bola často používaná ako argument v prospech tejto druhej generácie ľudských práv, ktorá nebola právne pozitivizovaná. Ľudská dôstojnosť a ponímanie ľudskej dôstojnosti sa zásadne zmenilo v polovici 20. storočia. Prispeli k tomu dva významné dokumenty. Jeden bol dokument globálny, Všeobecná deklarácia ľudských práv, a druhý bol dokument národný, išlo tu o nemeckú ústavu, tzv. Základný zákon. Všeobecná deklarácia ľudských práv z 10. decembra 1948, nesmierne dôležitý, asi najznámejší dokument v oblasti ľudských práv, po druhej svetovej vojne začala cielene používať pojem dôstojnosť. Všimnite si, že už aj v preambule sa hovorilo o vrodenej dôstojnosti a rovných a nescudziteľných právach všetkých. Dôležité zakotvenie. Pričom článok 1 tejto deklarácie zohrával veľkú úlohu preto, že sa opäť objavila koncepcia ľudskej dôstojnosti a v súvislosti s ľudskou dôstojnosťou sa spomínal najmä pojem rovnosti v dôstojnosti a v právach. Podobne sa ľudská dôstojnosť objavila aj v základnom zákone, ten známy Grundgesetz nemecký zo 49. základný dokument, ktorý hovorí o tom v článku 1, že ľudská dôstojnosť je nedotknuteľná. My sa na to môžeme pozrieť ako na špecifický nemecký vývoj, pretože ľudská dôstojnosť bola už skôr zakotvená v rakúskom občianskom zákonníku. V Rakúsku bol vývoj úplne iný než v Nemecku. Je paradoxom, že Rakúšania v roku 1811 prijali občiansky zákonník, ktorý sa ideovo opieral o Kantovú filozofiu. Čiže Rakúšáci prijali prušácku filozofiu v priebehu 19. storočia, zatiaľ čo nemecká ríša, teda pruská ríša vlastne, nebola ochotná prijať tie isté kantovské základy. Znamenalo to, že Rakúšania už od roku 1811 mali vo svojom občianskom zákonníku zakotvenú ľudskú dôstojnosť v zákonníku prostredníctvom formulácie, píše sa tam Durchvernunft, čiže prostredníctvom toho rozumu, Einleuchtende Rechte und ist daher als Person zu betrachten. Takto sa to uvádza v článku 16 rakúskeho občianskeho zákonníka Allgemeines Bürgerliches Gesetzbuch, skrátene. Čiže v Rakúsku mali koncepciu prirodzeného práva tak, ako ho chápal Kant,
rovnako tak mali aj koncepciu ľudskej dôstojnosti zakotvenú ale nie v deklaráciách ľudských práv, ale zakotvenú v občianskom zákonníku. Naopak, v Nemecku bol ten občiansky zákonník len určitým manuálom a preto po druhej svetovej vojne vznikla veľká potreba, aby sa zakotvila ľudská dôstojnosť aj do nejakého právne záväzného dokumentu. Čiže ona sa zakotvila v nemeckom základnom zákone. V rakúskej ústave by ste čosi také nenašli. Rakúska ústava to je nejaký procesný manuál, zatiaľ čo nemecká ústava je typická tým, že má zakotvené idei ako ľudská dôstojnosť. Keď sa v Rakúsku budete pýtať, kde sa nachádzajú tieto hlavné idei právneho poriadku vrátane ľudskej dôstojnosti, musíte sa okrem medzinárodných dohovorov obrátiť aj na rakúsky občiansky zákonník. V Nemecku ide o ústavu. Význam tej nemeckej ústavy bol aj v tom, že ona výrazne ovplyvnila i celoevrópske dokumenty. Predovšetkým Chartu základných práv EÚ, ktorá predstavuje najvýznamnejší dokument o ľudských právach v rámci Európskej únie. Išlo o hlavu 1. Hlavu 1 tejto Charty základných práv, kde sa presadila nemecká ústavná koncepcia ľudskej dôstojnosti. Ľudská dôstojnosť v článku 1 sa opisuje podobne ako v základnom zákone. Hovorí sa tiež, že ľudská dôstojnosť je nedotknuteľná. Pod pojem ľudskej dôstojnosti, respektíve dôstojnosti, pretože článok 1 sa volá dôstojnosť, nie ľudská dôstojnosť, ale dôstojnosť, teda sa volá hlava 1. Charty, pričom pod túto dôstojnosť patrí právo na život, patrí tam nedotknuteľnosť osoby, zákaz mučenia a zákaz otroctva. Z hľadiska biotechnológií je dôležitá najmä nedotknuteľnosť osoby, to je článok 2 Charty základných práv, kde sa spomína okrem zákazu reprodukčného klonovania aj zákaz eugenických praktík. To je veľmi dôležité, pretože v Európskom dohovore o ľudských právach, dokumente, ktorý vznikol v polovici 20. storočia, napríklad nebol zákaz eugenických praktík, hoci on, ten Európsky dohovor, ktorý je dokumentom Rady Európy, vznikol ako následok druhej svetovej vojny, ale zákaz eugenických praktík sa tam nedostal, ten sa dostal do tejto Charty základných práv. Keď hovoríme o ďalších dokumentoch, je celkom nepochybne treba spomenúť ľudskú dôstojnosť v našej ústave. V rámci našej ústave sa dôstojnosť spomína dvakrát. Je to jednak v článku 12, kde sa vychádza z chápania ľudskej dôstojnosti ako určitej hodnoty prameňa ľudských práv. Pozrite si ten článok 12, hovorí sa tam, že ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti a v právach a presne kvôli tej dôstojnosti sú aj základné práva a slobody neodňateľné, nescudziteľné, nepremlčateľné a nezrušiteľné. Pojem ľudskej dôstojnosti však pozná aj článok 19 ústavy, ktorý hovorí o tom, že každý má právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti, osobnej cti, dobrej povesti a na ochranu mena. Máme tu teda v článku 12 chápanie ľudskej dôstojnosti ako zdroja základných práv a súčasne aj chápanie ľudskej dôstojnosti ako určitého subjektívneho práva. To subjektívne právo podľa článku 19 treba chápať ako právo prináležace určitej konkrétnej osobe, nedotknuteľnosť osoby. Ten článok 19 sa spája s nedotknuteľnosťou osoby. Článok 12 naopak zakladá dôvod pre existenciu ľudských práv ako takých. Čiže vidíme tu, ako sa v ľudskej dôstojnosti stavia ústava Slovenskej republiky.
Spomedzi tých medzinárodných dokumentov by sme mohli spomenúť ešte mnohé ďalšie, ktoré zohrávajú významnú úlohu pri ľudskej dôstojnosti. Napríklad z hľadiska biotechnológií je tu dôležitý tzv. Oviedsky dohovor. Dohovor o ľudských právach a biomedicíne v našej zbierke pod číslom 40/2000. Je to teda dokument, ktorý sa zaoberá ochranou ľudskej dôstojnosti a ľudských práv v súvislosti s aplikáciou poznatkov modernej biológie a medicíny. Čiže tento dokument spomína ľudskú dôstojnosť ako jednu zo základných kategórií a práve táto ľudská dôstojnosť tu zohráva aj kľúčovú úlohu pre ponímanie alebo chápanie z oblasti alebo sféry autonómie jednotlivca. Nebudem spomínať presnejšie niektoré ďalšie ústavné príkazy. Ľudskou dôstojnosťou sa musel zaoberať pochopiteľne aj ústavný súd, aj keď náš ústavný súd v oblasti ľudskej dôstojnosti je oveľa opatrnejší, než povedzme nemecký ústavný súd. Tuto je niečo uvedené z hľadiska interrupcií, to známe rozhodnutie ústavného súdu o interrupciách, v ktorom sa vyjadril, že nevylučuje vyvažovanie základných práv a slobôd s určitými ústavnými hodnotami. Keď hovoríme o tej ľudskej dôstojnosti, ja si možno dovolím uviesť pri ľudskej dôstojnosti aj niektoré rozšírené predstavy vo svete. My veľmi dobre vieme, že ľudská dôstojnosť je kategória, ktorá nevznikla len v Kantovej filozofii, ale existovala už aj v iných filozofických konceptoch. Ja sa budem ňou zaoberať samozrejme predovšetkým v súvislosti s Kantovou filozofiou, ale poviem aj niečo také ako všeobecnú charakteristiku pri vývoji chápania ľudskej dôstojnosti. Ona nie je zďaleka spätá len s európskou právnou a morálnou kultúrou. Môžeme povedať dokonca, že ona sa objavuje aj v iných kultúrnych centrách, objavuje sa v iných kultúrnych prostrediach. Napríklad všimnite si deklarácia ľudských práv v islame. Tiež veľmi dôležitý dokument, ktorý sa odvoláva na ľudskú dôstojnosť priamo v článku 1. A všimnite si aj tú formuláciu, akou sa odvoláva na ľudskú dôstojnosť, pričom tá podriadenosť voči Bohu a pôvod od Adama je niečo, s čím by sa dokázali veľmi dobre stotožniť, povedzme, aj kresťanské deklarácie ľudskej dôstojnosti. Čiže všetci ľudia sú si rovní v dôstojnosti a skutočná viera je garanciou užívania dôstojnosti. Všimnite si, islamská deklarácia, ktorú prijala vtedajšia organizácia, vtedy sa volala Organizácia islamskej konferencie v 90. roku v Káhire, chápe ľudskú dôstojnosť takýmto spôsobom, ale súčasne sa odvoláva na to, že ľudská dôstojnosť je zakotvená už aj v Koráne, v Sunách a v ďalších prameňoch islamského práva. Kresťanská koncepcia ľudskej dôstojnosti, veľmi charakteristická tým predstavou, že človek bol stvorený na obraz Boží. Tiež významná koncepcia, všetci určite poznáte tie ustanovenia zo Starého zákona, kde sa hovorí o človeku a jeho stvorení na obraz Boží, ktorá zohrávala nepochybne významnú úlohu pri ľudskej dôstojnosti. Ale v rámci štúdia filozofie ste sa určite zaoberali aj stoickým chápaním alebo stoickými predstavami, ktoré tiež veľmi napomohli ponímaniu ľudskej dôstojnosti, čiže ten cnostný spôsob života a ohľaduplnosť voči iným ľuďom, to boli významné formulácie aj pre chápanie ľudskej dôstojnosti. Čo je ale najmä pri tom stoickom chápaní treba uviesť, z neho nevyplýva žiaden záväzok alebo žiadna povinnosť zakotviť tú koncepciu ľudskej dôstojnosti aj do právneho poriadku.
A to je dôležité i z hľadiska chápania ľudskej dôstojnosti, že moderné chápanie ľudskej dôstojnosti sa začalo v podstate až s Kantom. Vy určite poznáte všetky tie základné formulácie typu autonómia ako najvyšší princíp mravnosti. Autonómia jednotlivca je kľúčom k tomu, aby sme mohli priznať každej jednej rozumnej bytosti, ľudskej a ďalšej rozumnej bytosti, nejakú ľudskú dôstojnosť. Myslím, že v tejto súvislosti sú tie formulácie a tie tézy pomerne známe. Poznáte tie kategorické imperatívy, ktoré sa objavujú, predovšetkým tá prvá formulácia, konaj tak, aby sa maxima tvojej vôle mohla stať základom všeobecného zákonodárstva. A rovnako tú druhú formuláciu, pri ktorej ide o to, aby si konal tak, že ľudstvo tak vo svojej osobe, ako aj v osobe každého druhého používal vždy aj ako účel, nikdy nie len ako prostriedok. Toto je veľmi dôležitá formulácia, ktorá zohráva kľúčovú úlohu z hľadiska chápania ľudskej dôstojnosti v súčasnosti. Čiže toto je ten veľký prínos, na ktorý sa odvoláva aj nemecký ústavný súd, keď diskutuje o ľudskej dôstojnosti, že človek má byť chápaný vždy aj ako účel, nikdy nie len ako prostriedok. Toto treba zdôrazniť, človek ako účel. Diskutuje sa o tom z mnohých hľadisk, pretože kategorický imperatív bol chápaný ako morálny imperatív v Kantovej filozofii. Nuž a naopak právo, to bolo niečo ako praktický vzťah jednej osoby k druhej osobe. Takže nie je jednoduché nájsť odpoveď na otázku, ako dostať ľudskú dôstojnosť z tej morálnej roviny do roviny právnej. A toto je jedna aj z veľkých výziev v rámci Kantovej filozofie, akým spôsobom pretaviť tú morálnu stránku do právnej stránky. Určite viete, že existujú rôzne pohľady na vzťah práva a morálky. Existujú zástancovia teórie, že právo treba úplne oddeliť od morálky a že právo nemôže odvodovať svoju platnosť prostredníctvom morálky, ale len prostredníctvom zákonodárcu. Toto je ale koncepcia, s ktorou sa Kant nezhodol. Naopak, v Kantovej predstave existuje určitá inklúzia vzťahu práva a morálky. Medzi právom a morálkou existuje úplná jednota. Nie je to taká úplná jednota, ktorá sa objavuje, povedzme, vo filozofii Tomáša Akvínskeho, ktorý hovoril to, že dokonca prostredníctvom práva je potrebné vynúcovať morálku, alebo že prostredníctvom práva je povznášajúca úloha presadzovať morálku. V tomto prípade ide o to, že právo a morálka sú medzi sebou späté, pretože prirodzené právo, ono nevylučuje cnosť, ale ju súčasne ani nevyžaduje. Pri práve sa nepozeráme na motívy konania. Ten právny zákon sa nepýta na motívy konania. Naopak, morálny zákon sa pýta vyslovene na motívy jednotlivého konania. A pri chápaní slobody, tuto máte naformulovanú aj tú vonkajšiu slobodu jednotlivca, čiže pri tej vnútornej slobode možnosť sám sebe určovať nejaké záväzné pravidlá versus tú vonkajšiu slobodu, ktorá robí slobodu moju, zlučiteľnú so slobodou iných. Právna sloboda je presne táto vonkajšia sloboda, ktorá robí moju slobodu zlučiteľnou so slobodou iných. Kantovské chápanie slobody je veľmi aktuálne práve v súčasnosti,
Pretože najmä prostredníctvom vlastníckych vzťahov sa stále viac a viac v realite presadzuje tá Hobsovská koncepcia slobody. Právo na všetko. Vy poznáte mnohých vlastníkov, ktorí svoje vlastníctvo realizujú tak, že poškodzujú iné subjekty. Sú to mnohé tie nadnárodné koncerny, ktoré sa správajú spôsobom, ako keby vlastníctvo nemalo byť pochopené, sťa nejaká sloboda zlučiteľná so slobodou iných. Naša ústava pritom v článku 20 vyslovene hovorí, že vlastníctvo zavezuje. Vlastníctvo zavezuje podľa článku 20 odsek 3 našej ústavy a nemožno ho použiť v rozpore s právami a slobodami iných. Nemožno ho použiť proti iným. Takto sa na to pozerá naša ústava, ktorá teda nedefinuje tú ľudskú dôstojnosť tak podrobne ako iné ústavné poriadky, ale objavuje sa vlastníctvo ako určitý záväzok, ktorý môžeme chápať presne prostredníctvom tejto slobody jedného zlučiteľnou so slobodou iného. Je to celkom zaujímavý paradox, že naša ústava uznala vlastníctvo ako záväzok, ale Charta základných práv, ktorá je hlavným dokumentom EÚ o ľudských právach a bola ovplyvnená nemeckou ústavnou koncepciou, už tú vlastníckú slobodu nedefinuje aj ako záväzok. Paradoxne, Charta základných práv EÚ zaradila vlastníctvo medzi slobody. Už nie medzi dôstojnosť a tým pádom sa tam neobjavil ani ten záväzok. Charta základných práv samozrejme, ona kombinuje prístupy rôznych ústavných poriadkov. Máte na jednej strane tú hlavu dôstojnosť, o ktorej sme už hovorili. To je koncepcia nemeckého ústavného poriadku a naopak druhá hlava sa nazýva sloboda, tretia hlava Charty základných práv sa nazýva rovnosť a štvrtá hlava Charty základných práv sa nazýva solidarita. Tam zasa vidíte to chápanie francúzskeho ústavného poriadku. Sloboda, rovnosť, solidarita, v podstate liberté, egalité, fraternité. Aj keď teda v európskom práve to neplatí takto, tam platí skôr liberté, egalité, portmoné, ale Charta základných práv, ona hovorí o týchto jednotlivých hlavách. No, Kantov kategorický imperatív nepochybne zohráva veľmi dôležitú úlohu aj ako určitý dôvod pre vrodenú dôstojnosť jednotlivca a musíme sa v danej súvislosti pýtať aj na niektoré právne povinnosti, ktoré z tejto Kantovej koncepcie jednoty morálky a práva vyplývajú. Často sa spomína aj tá Ulpiánova triáda, ktorá je veľmi dobre zakotvená v Rechtslére, Metafyzik der Sitten, kde sa hovorí o tom, že jednotlivec, aké sú základné povinnosti jednotlivca, čestne žiť, honeste vivere, u Kanta sa to prejavilo ako povinnosť samého seba i ostatných považovať nie len za prostriedok, ale aj za účel. To je to, čo v rímskom práve u Ulpiána bolo pochopené ako čestne žiť. Následne tam bolo uvedené neškodiť iným alterum non ledere, čo u Kanta znamenalo nekonať nevraživo voči iným, nekonať tým nemorálnym spôsobom voči iným, i keď tento pojem nemorálny pri právnych povinnostiach nemôžeme použiť až tak bezvýhradne. No a potom máme tu aj tretí dôležitý ulpiánsky princíp, dať každému, čo mu patrí. Sum cuique tribuere. No a v tejto kantovskej koncepcii dať každému, čo mu patrí, je možné len v rámci občianskeho stavu. Objavuje sa tu teda povinnosť
vstúpiť z toho prirodzeného stavu do občianskeho stavu, aby sme mohli lepšie realizovať právne povinnosti voči iným, a to sa týka aj rešpektu ich slobody. Pri koncepcii Kantovej, pri ľudskej dôstojnosti, musíme ale diskutovať aj o niektorých výzvach a o kritických bodoch tejto koncepcie ľudskej dôstojnosti, ktoré sa nepochybne objavujú aj v súčasných biotechnologických disciplínach. Hovorili sme teda, že jednotlivec má sám seba považovať za účel, nielen ako za prostriedok, považovať iných za účel, nikdy nielen za prostriedok, ale základnou otázkou, či je to naozaj tak, či je u jednotlivca samozrejmosťou, že seba považuje za účel. Toto je veľmi otvorená otázka, či môžeme samého seba považovať za účel, či naozaj samého seba považujú všetci za účel. Jasné, mnohí samého seba považujú za účel, ale či to platí takto všeobecne. Či neexistujú aj jednotlivci, ktorí samého seba nepovažujú za účel. A keby teda nepovažovali samých seba za účel, či majú považovať aj iných za účel ako taký. Rovnako veľkou výzvou je aj otázka, či človek zaujíma také výnimočné miesto v rámci systému prírody. Viete totiž, že medzi človekom a šimpanzom bonobo neexistuje z hľadiska genetiky nejaký zásadný rozdiel. Medzi prasiatkom a šimpanzom z hľadiska genetického je ten rozdiel oveľa menší, teda šimpanzom a prasiatkom je ten rozdiel oveľa väčší, než medzi šimpanzom a človekom. My sme vlastne len treťou kategóriou alebo treťou skupinou šimpanzov, popri tých už dnes jestvujúcich, a šimpanz bonobo je od nás skutočne len veľmi málo odlišný. Naopak, z hľadiska genómu je rozdiel medzi šimpanzom a prasaťom obrovský, šimpanzom a psom obrovský. Čiže tá otázka, prečo človek má byť v rámci toho systému prírody chápaný tak exkluzívne. Toto je dôvod, ktorý používajú ako kritiku voči Kantovej koncepcii ľudskej dôstojnosti, najmä zástancovia preferenčného utilitarizmu. Učili ste sa určite, alebo študovali ste nepochybne aj tie názory Petra Singera a niektorých ďalších utilitaristov, ktorí koncepciu ľudskej dôstojnosti považujú za novú formu rasizmu. Hovoria o tom, že ide o tzv. Speciecizmus. Že sa naše species považuje za nadradené voči iným species, podobne ako sa v 19. storočí považovala nadradenosť bielej rasy nad ostatnými rasami za určitú prirodzenú súčasť ľudského bytia. No, táto koncepcia speciecizmu poukazuje napríklad aj na to, že ešte na začiatku 20. storočia bolo úplne normálne hovoriť o nižších rasách v stave bezzákonnosti. A za takýto výrok ste kľudne mohli dostať aj Nobelovú cenu, ako ju dostal povedzme Rudyard Kipling za dielo, v ktorom hovoril o nižších rasách. Dostal za to normálne Nobelovú cenu a bolo to úplne bez problémov. Čiže vznikla tu otázka, či aj v súčasnosti nevystupujeme z pozície istej nadradenosti voči ostatným živým bytostiam. Veľkým dôvodom kritiky danej koncepcie ľudskej dôstojnosti je aj otázka chápania človeka ako rozumnej bytosti. Vieme o tom, že tu existuje mnoho jednotlivcov, ktorí kvôli svojej duševnej chorobe nemôžu uskutočňovať svoju slobodu takým spôsobom, ako by sa očakávalo od jednotlivca disponujúceho nejakou autonómiou. Máme tu dokonca aj ľudské bytosti,
ktoré nemajú dostatočne rozvinutý mozog na to, aby mohli túto predstavu o rozumnosti dostatočne rozvíjať. Ide tu napríklad o tzv. Anencefalické deti, ktoré sa narodia s veľmi ťažko poškodeným mozgom alebo v niektorých prípadoch úplne bez mozgu. Zaujímavá otázka, nakoľko tá vôľa rozumných bytostí je prítomná. Z hľadiska právneho poriadku je to zvlášť zaujímavé, pretože predovšetkým v zákone o zdravotnej starostlivosti sa koncepcia autonómneho jednotlivca presadila v roku 2004 do právneho poriadku aj v Slovenskej republike. No a z hľadiska tej vôle sa musíme naozaj pýtať, kde sú hranice, keď hovoríme ešte o vôle rozumných bytostí. Samozrejme, toto sú body kritiky, na ktoré sa pri autonómii poukazuje a hovorí sa aj o vôľovej vyspelosti. Nakoľko je tu vôľová vyspelosť, ktorú povedzná, povedzme, občiansky zákonník dôležitý pre chápanie autonómie a práv jednotlivca. Z hľadiska tej autonómie musíme sa pýtať aj na otázku ľudskej dôstojnosti a raných ľudských embryí. Všimnite si napríklad veľmi zaujímavé, ako ovplyvňuje to kantovské chápanie ľudskej dôstojnosti aj jednotlivé právne poriadky. Máte tu rôzne právne úpravy v Európe, ktoré sa zaoberajú ranými ľudskými embryami a nakoľko môžete týmito ľudskými embryami disponovať. Typický príklad, Nemecko versus Británia. V Británii tu máte známy zákon Human Fertilization and Embryology Act, a naopak v Nemecku je to Embryonenschutzgesetz. Dovolte, aby som privítal pána dekana na našom stretnutí. Takže máme tu rôzne koncepcie. V Nemecku ten vplyv kantovskej koncepcie ľudskej dôstojnosti viedol aj k tomu, že niektoré z konaní, ktoré by v Británii boli možné podľa tamojších zákonov, by v Nemecku boli vnímané skoro až ako terapeutický zločin. Rovnako môžeme hovoriť aj o situácii na Slovensku, kde máme ten známy paragraf 161, neoprávnený experiment na človeku a konanie a klonovanie ľudskej bytosti. Táto téma, môžete si pozrieť tento paragraf, ktorý bol v starom trestnom zákonníku charakterizovaný inak než v novom. V novom trestnom zákonníku sa používa taká formulácia, kto pod zámienkou získavania nových medicínskych poznatkov, metód alebo na potvrdenie hypotéz a tak ďalej, vykonáva bez povolenia overovanie nových medicínskych poznatkov. Toto je veľká téma a veľká výzva práve preto, že uvedený nový trestný zákon a jeho formulácia nerozlišuje medzi terapeutickým a reprodukčným klonovaním. Všimnite si tú formuláciu, kde sa nerozlišuje medzi terapeutickým a reprodukčným klonovaním. Je to zaujímavé aj preto, že v Českej republike sa niektoré z uvedených metód, v podstate podľa zákona o výskumu na ľudských embryonálnych kmeňových bunkách, môže uskutočňovať. To znamená, slovenskí vedci, ktorí pôjdu do Českej republiky, sa dostanú pred zásadnú výzvu najmä z hľadiska toho, že porušujú základné hodnoty ústavného poriadku Slovenskej republiky chránené prostredníctvom aj trestného zákona. Z hľadiska toho trestného zákona, všimnite si, že starý trestný zákon, ktorý sme tu mali do 2005. roku, bol oveľa menej reštriktívny a pokiaľ išlo o zásahy s cieľom vytvoriť ľudskú bytosť,
Tuto sa formuloval skôr to reprodukčné klonovanie. K tomu terapeutickému klonovaniu sa nestával až tak jednostranne. Ale ten súčasný nový trestný zákon, chyba je v tom, že nebola ani dostatočne urozvedená dôvodová správa. Čiže my nevieme presne a jasne vysvetliť, aký bol vzťah k ochrane ľudskej dôstojnosti. Nemáme ani dostatočnú judikatúru k tomuto paragrafu 161. Avšak vzhľadom na jestvujúci problém slovenských vedcov, ktorí idú do Českej republiky, možno hovoriť o tom, že by tu bola určitá výhrada verejného poriadku, ktorá by zakladala aj trestnosť konania slovenských vedcov, ktorí navštívia výskumné centrum v Brne a budú tam uskutočňovať niektoré zásahy do tých embryonálnych kmeňových buniek. Z hľadiska ústavného súdu je to veľmi zložitá otázka, ako sa k tomuto postaviť. Nemáme úplne ujasnené, čo bude by sme mali z hľadiska tej ľudskej dôstojnosti spomenúť. Avšak do budúcna, keď budeme hovoriť o kantovskej ľudskej dôstojnosti, kantovskej autonómie a právneho poriadku, musíme sa zaoberať jednou inou témou, ktorú ešte na záver možno trošku rozpracujem, a to je problematika dispozície pacienta a právneho poriadku. V Slovenskej republike nám totiž chýba niečo také, ako je úprava právnych vzťahov pacienta na konci života. Chýba nám niečo také ako Patientenverfügung v Nemecku, alebo Testamento biologico, alebo Living Will, ako sa to volá, v iných právnych poriadkov. A hoci vieme, že nám medzinárodné dohovory umožňujú odmietnúť nejaké zásahy v oblasti zdravia, je tu stále problém, že nám nie je jasné, akým spôsobom by ten pacient na konci života mohol alebo nemohol ovplyvňovať zásahy do svojich práv a slobôd a samozrejme do svojej integrity. Aj vzhľadom na to, že dispozícia pacienta je niečo ako závet pacienta pre prípady, keby nemohol rozhodovať sám o zásahoch do svojej integrity. Len s tým rozdielom, že by nešlo o právny úkon mortis causa, ale by išlo o právny úkon medzi živými, ktorý by sa týkal práv a povinností ošetrujúcich lekárov v situácii pacienta, ktorý sa ešte stále nachádza na hrane života. Takže vzniká otázka, či tam majú byť aj ďalšie želania osobnej povahy, alebo čo všetko má existovať pri tej dispozícii pacienta. Mohli by sme samozrejme poukazovať na tie skúsenosti z iných právnych poriadkov, ktoré na to, aby sa zabezpečila koncepcia ľudskej dôstojnosti, považujú alebo vyžadujú určité vzory. Rozhodne však nikdy nie je možné vylúčiť lekára ako subjekt, ktorý by zasahoval do danej integrity, pretože žiadne vzory a žiadne prejavy, ktoré pacient uskutoční, nebudú dostatočné na to, aby sme mohli hovoriť o garancii proti tomu svojvoľnému konaniu lekára. Rovnako tak je tam dôležitá otázka informácií pre pacienta, rovnako ako aj vzťah vôle a prejavu, pretože pri rôznych prejavoch existuje problém rozporu medzi vôľou a prejavom. Každá vôľa, ktorú pacient prejaví, nemusí byť naformulovaná správnym spôsobom, zvlášť keď nemôže mať ani dostatočné informácie pre danú situáciu do budúcna. Vieme, že niektoré krajiny sa to rozhodli ustanoviť, riešiť tak, že dispozícia pacienta sa musí pravidelne obnovovať po 5 rokoch v Rakúsku. Tam bola diskutovaná táto téma, či je potrebné túto dispozíciu obnovovať v súvislosti s novým technologickým rozvojom. Avšak vo všeobecnosti s tou slobodou vôle máme problém.
No a keďže tento problém sa bude pretrvávať aj do budúcna, dovolím si zakončiť prednášku o Kantovi výrokom istého jeho súčasníka Goetheho, ktorý vložil Mefistovi do úst tieto slová. Es erben sich Gesetz und Rechte wie eine ewige Krankheit fort. Sie schleppen vom Geschlecht sich zum Geschlechte und rücken sacht von Ort zu Ort. Právo a zákony sa dedia ako večné choroby. Presúvajú sa z generácie na generáciu a z miesta na miesto. Toľko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť. Vážení a milí. Dovolte, aby som nášmu skvelému prednášajúcemu poďakoval za jeho obsažnú aj na Kanta orientovanú tému. Ďakujem. Budete mať nejaké otázočky, pokiaľ sa nevyčerpala náš prednáška? Veľmi rád, toto je tá najkľúčovejšia súčasť každej prednášky, vzájomná výmena názorov. Tak prosím, budú nejaké otázky? Ja mám otázku, ak môžem. Vy ste naznačili, nie sú všetky veci jasné ohľadom ústavných zakotvení rôznych štátov v oblasti manipulácií genómu, ale bolo tam spomenuté Fínsko a Veľká Británia, že vlastne už posunuli tú možnosť manipulácie aj vlastne v zákonnom zakotvení. Aké sú vaše, z vášho hľadiska, alebo z vášho pohľadu, aká je perspektíva vlastne rozširovania tejto takej právnej kodifikácie týchto vecí, aj napríklad ten sever samozrejme asi pôjde skôr, ale myslím napríklad Stredná Európa a južné krajiny. Môže nastať podobne toho, čo ste naznačili, že aj ten právny systém sa niekedy prevráti tak ako v zmysle rasizmu alebo v zmysle eugeniky. Môže sa stať, že za pár rokov to bude legitímna, nielen vedecká, ale aj právny spôsob. Ďakujem veľmi pekne. To je veľmi dobrá poznámka, akým spôsobom vôbec právo dokáže regulovať problematiku, ktorá má globálny charakter. A my všetci vieme, že problematika klonovania ľudských buniek alebo vôbec problematika statusu ľudských embryí, raných ľudských embryí, ona sa nedá regulovať len v rámci hraníc národného štátu. To je ten zásadný problém, že právo je obmedzené hranicami konkrétnych štátov. Nože a keď my chceme na Slovensku uskutočniť niečo také ako úplný zákaz aj reprodukčného, aj terapeutického klonovania, narážame na to, že hranice štátu sú veľmi ľahko prekročiteľné, napríklad tými vedcami, ktorí pôjdu z Bratislavy do Brna ranným vlakom a budú sa vrácať večerným vlakom a tam uskutočňovať výskum, ktorý by bol na Slovensku trestný. Čiže jasný príklad, že toto sa nedá obmedziť právnym poriadkom. Pokiaľ ide o tie jednotlivé štáty, tak vo všeobecnosti môžeme povedať, že nedá sa to rozdeliť západ, východ, sever, juh, takto konkrétne, lebo napríklad krajiny ako Estónsko majú veľmi permisívnu reguláciu, alebo Česká republika má permisívnu reguláciu, oveľa, oveľa otvorenejšiu tým novým prístupom v oblasti najmä terapeutického klonovania, než povedzme Nemecko, čiže ktoré leží západnejšie. Nedá sa to takto zjednodušiť a z hľadiska toho juhu v oblasti transplantácií má celkom zaujímavý systém Španielsko, ktoré je inak krajinou s veľmi paternalistickým prístupom. Nedá sa to takto vymedziť podľa krajín a keď si zoberiete aj mnohé iné biotechnické otázky, tak na východ od nás existuje aj možnosť oveľa zaujímavé, alebo teda oveľa otvorenejších právnych inštitútov pri regulácii, povedzme, surogačného materstva. Čiže vieme, že sa chodí na Ukrajinu za týmto účelom.
hoci v niektorých západných krajinách je čosi také neveľmi jednoduché. Takže právny systém tu naráža na svoje možnosti. Globálna úprava týchto tém sa síce objavuje, ale nie je dostatočne efektívna, aj kvôli tomu, že vieme, medzinárodné dohovory nevždy dostatočne jasne fungujú, dostatočne fungujú ako limity pre určité správanie. A práve tu vidím aj možnosť použitia nejakých etických kódexov, ktoré za určitých okolností môžu fungovať lepšie než právna regulácia. Pretože keď by sme my chceli zo Slovenska alebo z Európy ovplyvniť reprodukčné alebo terapeutické klonovanie v iných oblastiach sveta, tak máme na to veľmi obmedzené právne možnosti. Môžeme dosiahnuť nejaké zákazy prostredníctvom aj dohovorov OSN, samozrejme aj prostredníctvom rozhodovacej činnosti niektorých orgánov a rady OSN pre ľudské práva alebo aj dokonca Medzinárodného súdneho dvora by sme kdečo mohli dosiahnuť, ale stále je to veľmi málo a veľmi neskoré použitie týchto právnych prostriedkov. Povedzme, etické kódexy by tu a etické normy by tu mohli fungovať efektívnejšie aj kvôli tomu, že právo mešká. Právo, kým právnici pochopia, čo sa deje vlastne vo svete biotechnológií, tak už sa objavila medzi tým iná, novšia, modernejšia metóda. Naopak, tie etické regulácie by mohli fungovať ako oveľa efektívnejšie, jednak preto, že nemeškajú až tak veľmi za vývojom biotechnológií a takisto poskytujú vodítka. Poskytujú tie vodítka do budúcna, ktoré sú teda vodítkami použiteľnými, i keď nie sú tak ľahko vynutiteľnými. Ale s vynutiteľnosťou právneho poriadku v tejto oblasti je tiež problém, čiže vidím tu perspektívu nejakých etických kódexov a etických noriem ako celkom zaujímavú aj v porovnaní s tým právnym poriadkom. Môžem jednu takú kultúrno-umeleckú súmku. Neviem, možno viacerí ste videli film Ostrov. No a v tomto dystopickom filme sú vlastne ľudské bytosti ako klony vychovávané pre svoje originály na náhradné, ako si náhradné súčiastky, náhradné orgány. Hej? A žijú v totálnej nevedomosti v nejakom podzemnom priestore. Možno to je taká zaujímavá vec, že ak by sa k tomu stavala bioetika. No a druhý taký podnet je seriál Black Mirror, v súčasnosti populárny, kde sa rieši problematika kópie vedomia, digitálne kópie ľudského vedomia. Neviem, do akej miery je to v súčasnosti realizovateľné, alebo či to vôbec bude niekedy realizovateľné, ale tiež je to zaujímavá téma, podľa mňa, pre bioetiku, či sa to dá vôbec nejakým spôsobom právne ošetriť pre budúcnosť, že moje vedomie nebude nejakým spôsobom zneužité po mojej smrti, hej, na vytvorenie nejakej digitálnej kópie. Hej. Ďakujem za túto otázku, ono je to celkom zaujímavé naozaj, a ako sa, povedzme, filmy pozerajú na problematiku bioetických tém, že vieme o tých odpočnúť z Gatakov, neviem končiať s ktorými ďalšími filmami, sa touto témou zaoberajú. Z hľadiska používania jednotlivca ako prostriedku na terapeutickú ochranu niekoho iného alebo na ochranu zdravia niekoho iného, tak do budúcna sú tu mnohé otvorené témy a nie je to len otázka ľudských bytostí, ale aj chimér, ktoré by mohli byť určitou kombináciou ľudských bytostí a niektorých mimo ľudských bytostí, čiže vytvárania, keďže sa táto téma sa do budúcna stáva veľkou témou, pretože keď budeme do prasačích vajíčok vkladať ľudskú DNA, tak ako môžu sa tam objaviť nejaké tie mitochondriálne súčasti DNA a vytvárať sa kombinácia rôznych druhov, čo je teda výzvou do budúcna, a použiteľnosť takýchto chimér pre ochranu zdravia, to môže byť veľkou otázkou, či sa v danej súvislosti objavia tie výzvy ľudskej dôstojnosti, to je tiež téma, pretože nakoľko budú ľudskou dôstojnosťou takéto chiméry disponovať alebo nebudú disponovať, s tým sa budeme musieť vysporiadať. Avšak tá téma
človeka ako prostriedku pre ochranu zdravia iného. To je téma, pri ktorej je obzvlášť závažná tá otázka ľudskej dôstojnosti. My nemusíme ísť až tak ďaleko, my sa môžeme pozrieť povedzme na tú situáciu s transplantáciami, ktoré sa dejú vo svete a povedzme vieme, že tu funguje určitá šedá zóna, pri ktorej povedzme nejakí bohatí pacienti trebárs z Perského zálivu idú do Indie, aby si tam zabezpečili konkrétny orgán. A vieme, že kvôli tomuto sa aj zakazovalo obchodovanie s orgánmi v niektorých krajinách. V Indii bolo v 95. zakázané, na Filipínach v 2008. prišli tieto zákazy nakladania s ľudskými, respektíve odplatného poskytovania ľudských orgánov. Tieto zákazy právne zákazy sa vždy dajú určitým spôsobom obísť. Vieme napríklad, že v Indii to funguje tak, že keď ste bohatí, tak si nájdete snúbenicu, ktorá je potenciálnym vhodným darcom orgánov a zasnúbite sa s ňou. A ona vám potom poskytne orgány z altruistických dôvodov ako vaša snúbenica. Čiže viete obísť nejaký ten právny zákaz prostredníctvom takýchto foriem in fraudem leges. Čiže existujú tu veľké problémy z hľadiska presadenia tej koncepcie ľudskej dôstojnosti. Tá druhá otázka bola k problematike digitálnych kópií ľudského vedomia. Ono si je to spojené aj s novou témou kyberpriestoru. A opäť tu narážame na tie isté výhrady ako v prípade biotechnológií, a to sú tie schopnosti práva regulovať čosi v hraniciach konkrétnych štátov. Čiže právo tu naráža na svoje limity, podobne ako naráža v oblasti terapeutického a reprodukčného klonovania. Čiže ono je tu možné tiež pokúsiť sa o určitú etickú reguláciu, ktorá by možno nebola taká vynutiteľná, ale vyvolávala by aspoň určité odmietanie niektorých praktík v spoločnosti. Viem, že to nie je dostatočne efektívny spôsob regulácie, ale možno vhodnejší pre konkrétne prípady, než pokusy právom následne reagovať na to, čo sa objaví v kyberpriestore alebo v oblasti bioetiky. Ja sa v prvom rade ospravedlňujem, že som prišiel až pomaly na záver, ale povinnosti súvisiace s tým, že dnes sme mali kolegium dekana, však aj pán riaditeľ, profesor Belas, tam bol do začiatku, že sa nemohol vidieť celú prednášku, ale v istom zmysle nadviažem možno aj na to, čo sme svojho času v oktobri na tom podujatí v Bratislave, ktoré organizoval výbor bioetiky Slovenskej komisie UNESCO, hovorili na konferencii. Keď ste tu hovorili v súvislosti s právnou reguláciou, potom etickou reguláciou a tak ďalej, či si myslíte, aj keď z hľadiska práva to možno, že je inak vnímané, ale ako človek, ktorý sa zaoberá týmito otázkami, či si myslíte, že nejaké tabu existuje, ktoré ľudstvo neprekročí? Či treba aj v súvislosti s terapeutickým a potom reprodukčným klonovaním, či právna alebo etická regulácia môže byť taká dostatočne silná na to, aby si ľudstvo povedal, tak toto nie, už ďalej nejdeme, tam končíme. Čo vy na to? Ďakujem veľmi pekne. Predovšetkým chcem povedať, pán dekan, že je pre mňa veľkou cťou, že ste sa zúčastnili na tejto prednáške pri vašich povinnostiach, ktorých máte nepochybne tak veľa, takže ďakujem veľmi pekne. To sa stalo. No a pokiaľ ide o tú otázku právnej a etickej regulácie, myslím, že tá etická regulácia má veľmi veľa problémov a to, či nejaké tabu existuje, mnohí právnici sa pozerali na to tak, že z hľadiska histórie nevieme nájsť jednu normu, ktorá by platila nadčasovo a univerzálne. Napríklad, keď si zoberieme Aristotela. Považoval otroctvo za najprirodzenejší inštitút. A dneska, keď sa pozriete do všetkých dokumentov o ľudských právach, žiadna forma otroctva ani nevoľníctva sa nepripúšťa.
súčasných dokumentoch je to samozrejme tabu, ale za Aristotela to bolo čosi najprirodzenejšie. Rovnako otázka práva na život. Je tu tá téma, kde sa povedzme kanibalské kultúry pozerali inak na hodnotu ľudského života, než povedzme kresťanstvo alebo niektoré iné kultúry. V tomto otázka, či nejaké tabu existuje, sú mnohí právnici veľmi skeptickí. Ale na druhej strane sú tu aj isté všeobecné hodnoty, na ktoré sa aj právnici, ale aj morálni filozofi odvolávali pomerne dlho, hoci sa nevedeli vždy zhodnúť jasne na obsahu tých pojmov. Je tu povedzme pojem spravodlivosti, s ktorým pracoval aj Aristoteles a pracujú aj súčasné deklarácie ľudských práv. Sú tu pojmy ako ľudská dôstojnosť, ktorá síce nie je až tak všeobecne rozšírená ako povedzme pojem spravodlivosti, ale sú tu určité pojmy, ktoré môžu predstavovať aspoň vodítka pre hľadanie určitého tabu. A z tohto hľadiska tá etická regulácia môže prinášať určité výhody, hoci ani ona nie je v tých konkrétnostiach schopná zabezpečiť odstránenie tých najhorších excesov proti spravodlivosti alebo proti ľudskej dôstojnosti. Čiže vidím tu určitú možnosť, aj keď nie je to dostatočne efektívna možnosť na zabránenie tých najhorších excesov. Ale pri možnostiach, ktoré máme v právnom poriadku, má aj etická regulácia svoje výhody. A rovnako tak, možno tá etická regulácia má výhodu aj v tom, že reaguje skôr. Že pri etickej regulácii nemusíme čakať na zákonodárcu, aby sme dokázali vydefinovať, čo je zákaz reprodukčného klonovania. Naši zákonodárcovia sú v tomto veľmi, veľmi pomalí a dokonca aj rozhodovacia činnosť súdov je veľmi pomalá. Preto tá etická regulácia, ktorá by sa mohla vytvoriť oveľa rýchlejšie, prináša efekt aj kvôli tej samotnej rýchlosti. Čiže vidím tu zmysluplnosť napriek tomu, že si uvedomujem nedostatky tej etickej regulácie. Môžem otázku ja? Že je veľmi zaujímavé a paradoxné, že vy ako právnik zdôrazňujete tú validitu a hodnotu etických kodexov, ale možno takú otázku aj pre študentov, aj pre mňa samotného je, že ste člen etickej komisie pri ministerstve zdravotníctva. Akým spôsobom, ak vôbec tam vznikajú etické kodexy a mohli by ste opísať prácu takejto komisie, čo vlastne robí? A tým, že ste spomínate napríklad Aristotela, Kanta, že a do akej miery tam ešte hrá úlohu a argumentačnú silu také filozofické formulovania alebo filozofické argumenty pri týchto? Ďakujem veľmi pekne. Tá etická komisia a práca etických komisí je zvlášť zaujímavá v súčasnosti práve kvôli tým limitom právnej regulácie. V minulosti sa právnici pozerali dosť skepticky na rôzne etické komisie, avšak povedzme pod vplyvom toho, že aj prostredníctvom práva bolo možné dopúšťať sa najhorších zločinov, sa povedzme v druhej polovici 20. storočia veľmi zaktualizovala otázka vzťahu práva a morálky. V prvej polovici 20. storočia tie dominantné koncepcie boli také, že morálka nevedecká, právnik sa nemá čo púšťať do takýchto špekulácií, ideologických špekulácií, avšak po druhej svetovej vojne sa tá situácia a ten pohľad zmenil. A posilnil sa práve v súvislosti s tými tendenciami, o ktorých sme hovorili práve na dnešnej prednáške po druhej svetovej vojne. Čo sa týka etických komisí, tak oni majú rôzne postavenie a rôzne úlohy. Nemožno takto zovšeobecniť tie etické komisie. Vznikajú na rôznych úrovniach a zaoberajú sa aj rôznymi témami.
povedzme i v rámci štátov EÚ neexistuje nejaká jednotná koncepcia tých etických komisí, aj keď UNESCO sa povedzme snaží o niektoré vodítka pre etické komisie a vydalo i publikácie zaoberajúce sa etickými komisiami v oblasti trebárs biológie a medicíny. Musím ale povedať, že pri etických komisiách je veľmi dôležité, aby sa našla konkrétna etická dilema, o ktorej sa bude diskutovať. Čiže aby sme našli, povedzme, pro-life versus pro-choice a diskutovali o tom z pohľadu nejakej etickej dilemy, na ktorú je možné dať viacero odpovedí. Rozdiel práce etickej komisii, povedzme, vo vzťahu k súdnictvu spočíva aj v tom, že zatiaľ, čo súd vám musí dať jednu odpoveď na to, čo je správne, priateľné, zákonné a možné, etická komisia nemusí poskytnúť jednu odpoveď. To je ten rozdiel právnika voči morálnemu filozofovi, že zatiaľ, čo keď bude ústavný súd rozhodovať o tom, či sú interrupcie prípustné, on musí povedať, sú, nie sú, v tomto trimestri áno, v tomto trimestri nie, ako sa k ním postaviť. Etická komisia môže poskytnúť viacero odpovedí. Môže povedať, že toto je správne, ale správne je aj niečo, čo s tým nie je v úplnom súlade. A toto je snáď aj výhoda tých etických komisí, že môže uznať morálnu argumentáciu jednej strany, morálnu argumentáciu druhej strany a nemusí sa vyjadrovať tak čierno-bielo, ako sa vyjadrujú súdy. Lebo keď sa ústavný súd, povedzme, vyjadril k interrupciám, tak musel niektoré racionálne a presvedčivé argumenty potlačiť a prijať len stránku jednej argumentácie. Už súdy sa veľmi chcú dostať do tej pozície, aby zjemňovali hrany, rozpory v názoroch v spoločnosti, ale to sa im nedarí. To sa im nedarí práve preto, že sa musia vyjadriť jasne a nesmú odmietnúť spravodlivosť tým, že by sa vyjadrili všeobecným a neurčitým výrokom. V etických komisiách je však možné prijať jedno aj druhé stanovisko. A povedzme v rámci tejto etickej komisie ministerstva zdravotníctva, ono je z časti aj realizáciou niektorých povinností z Rady Európy. Je to predovšetkým poradný orgán ministra zdravotníctva, ale Slovenská republika má zabezpečiť aj určité nestranné etické posúdenie konkrétnych otázok súvisiacich s biológiou a medicínou. Čiže ona realizuje nielen tú poradnú činnosť, ale môže predkladať aj niektoré ministrovi samozrejme, niektoré návrhy i na právne regulácie. Nejde tam však o primárne právny orgán, pretože sa tam stretávajú špecialisti z rôznych oblastí, filozofi, teológovia, právnici, predovšetkým však lekári a biológovia, ktorí formulujú svoje predstavy a hľadá sa riešenie, ktoré by mohlo byť formulované ako stanovisko etickej komisie a to sa nebude presadzovať nejakou zákonnou vynutiteľnosťou, ale racionálnosťou a autoritou svojho zdôvodnenia. Preto je aj celkom zaujímavé, ako sa zákon stavia k tejto etickej komisii, pretože zákon hovorí, že na stanovisko etickej komisie je potrebný súhlas 2/3 jeho členov, čo je oveľa viac, než žiada napríklad ústava pri ústavných zmenách, lebo na zmenu ústavy potrebujete 3/5 všetkých poslancov. Na stanovisko etickej komisie potrebujete 2/3 členov, čiže dokonca ešte viacej. No a nie vždy sú etické komisie schopné dopracovať sa k takémuto jednotnému stanovisku, ale keď sa už k nejakému takémuto stanovisku dopracujú, tak sa presadzuje autoritou a racionálnosťou svojho zdôvodnenia, nie primárne tým, že by to bolo kvôli tomu, že sme spätí s ministerstvom zdravotníctva. Sa nemýlim, ak môžem doplniť tú Petrovú otázku za filozofiu, je tam profesor Sikora.
Je tam profesor Sýkora, áno. Áno, a za teológiu docent Batka? Docent Batka je tam, áno, takže ono je tam. Primárne sú tam lekári a odborníci z oblasti biológie, dokonca aj zákon vyžaduje to, aby na čele tejto komisie stál lekár, takže v tomto z hľadiska ministerstva zdravotníctva hrajú humanitné disciplíny len obmedzenú úlohu, ale na druhej strane nie je tam stanovený ani presný počet jednotlivých špecializácií, keďže však ide o interdisciplinárne posúdenie a pluralitné posúdenie danej problematike, je potrebné, aby tam boli rôzni špecialisti, i keď nie je výpočet stanovený koľko ktorých, hovorí sa akurát o tom, že ten lekár bude na čele komisie. Ja sa ospravedlňujem, ale zas musím odísť, vy môžete ešte pokračovať, ale ideme o chvíľu. Ja ďakujem veľmi pekne, pán dekan, bolo mi veľkou cťou, že ste prišli. Som rád, že vás môžem stretnúť aj u nás v Prešove na Filozofickej fakulte, nielenže v Bratislave, a pevne verím, že tá spolupráca či s našou katedrou bioetiky UNESCO, kde máme tu tajomničku, pani doktorku Komenskú, ale aj s kolegami z filozofie bude pokračovať aj v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne, budem sa. Dovidenia. Dovolíte, aby som mal jednu otázku, aby nadväzval na to, čo sa opýtal Peter Kislan, keď sa pýtal na to, aká je tá procesuálna stránka, ako rozhoduje a radí sa etická komisia. Zaujímalo by ma, či pri argumentácii, o ktorej ste vraveli, že je racionálna, sa zvyknú používať, alebo zvykne sa používať argumentovanie typom nejakých precedencov, teda odvolávaním sa na rozhodnutia iných národných etických komisí, o ktorých napríklad členovia vašej komisie vedia, že sa podobnou otázkou zaoberali. Sú prezentované aj takéto argumenty a aká je ich sila? Ak vychádzate z vašej skúsenosti a z tých problémov, ktoré ste riešili počas vášho vášho. Ďakujem veľmi pekne, to je dobrá otázka, pretože v rámci tej argumentácie nemá štatút etickej komisie stanovené také prísne hranice, ako povedzme argumentácia niektorých súdnych orgánov. Čiže v tomto je argumentácia oveľa slobodnejšia a možno sa tam odvolávať aj na právne dokumenty, možno sa tam odvolávať aj na závery iných etických komisí. Keďže však toto stanovisko etickej komisie smeruje aj voči verejnosti, pretože je publikované v elektronickej forme, tak keď sa odvoláva komisia na autority, odvoláva sa jednak na tie autority, ktoré môžu ovplyvniť názory odbornej verejnosti, ale samozrejme odvoláva sa tam aj na argumenty, ktoré môžu ovplyvniť názory v širokej verejnosti. Čiže nepochybne odvoláva sa tam aj na autority, ktoré sú z iných etických komisí, i keď treba povedať, že tie iné etické komisie nemusia byť v tej širokej verejnosti tak dobre známe. A v širokej verejnosti niekedy pôsobí dobre, povedzme, autorita právneho predpisu alebo autorita nejakého súdu viacej než autorita inej etickej komisie. Čiže keď poviete napríklad Európsky súd pre ľudské práva, tak to v širokej verejnosti zaznieva lepšie, ako keby ste spomenuli nejakú etickú komisiu, hoc aj na nadnárodnej úrovni. Povedzme, keď poviete Rada Európy, tak to zaznieva dobre v širokej verejnosti, ako autorita. Keď chcete argumentovať prostredníctvom autority, tak samozrejme môžete argumentovať aj cez jednotlivé orgány. Ja osobne som ale zástancom toho, že ten argument by nemal byť opretý o autoritu, ale o nejaké racionálne zdôvodnenie, najmä kvôli tomu, že diskutujeme o dilemách. O otázkach, kde sa na autoritu odvoláva jedna aj druhá strana. Jedna sa odvolá na nejakú cirkevnú autoritu, iná strana by sa odvolala na určitú, povedzme, liberálnu autoritu. Takže v tomto zmysle je potrebné nájsť riešenie, ktoré je racionálne prístupné, i keď niekedy veľmi ťažko nájsť. Ďakujeme. Budú ešte nejaké otázky? V otázke súkromného vlastníctva ste spomínali rozdiel medzi Európskou chartou, ak sa nemýlim, a medzi našou ústavou. Podľa vás, aký je váš názor, prečo vlastne neexistuje v tej Európskej charte nejaký záväzkový charakter,
ktorý existuje u nás a či by sme to nemohli chápať ako oslabenie a takú tendenciu liberalizmu redukovať práva na súkromné vlastníctvo. A potom čo s tými, ktorí samozrejme to vlastníctvo nemajú, aj objavuje sa tu skupina, ktorí sú tým pádom vylúčení. Vlastníctvo to je samozrejme veľmi široká téma a pri tvorbe Charty základných práv a slobôd sa prejavilo možno aj to obdobie, v rámci ktorého bola kreovaná. Čiže ona bola výsledkom tzv. Hercogovho konventu o ľudských právach, ktorý sa konal na konci 90. rokov, keď možno, že tá liberálna ideológia ešte veľmi silno dominovala. U nás tá ústava bola z časti ovplyvnená povedzme aj tými predošlými ústavnými dokumentami, napríklad listinou základných práv a slobôd, ale to chápanie vlastníctva ako záväzku, ono sa objavovalo nielen v našej ústave, ale aj v predošlých dokumentoch, z ktorých teda naša ústava čerpala. To Charta základných práv, ona bola výsledkom konventu, pri ktorom mali prevahu, nazvem to tak, liberálno-konzervatívne politické názory. A práve kvôli tomuto zastúpeniu sa aj ten záväzok nedostal do Charty základných práv, pričom keby bolo to obsadenie konventu trochu iné, možno, že by sa ten záväzok dostal, možno keby to bolo iné obdobie, v ktorom sa tvorila tá Charta základných práv, tak by tiež vyznela trošku inak, avšak to obdobie, keď sa tvorila, keď bol ten liberálny optimizmus ešte tak veľmi silný, určite ovplyvnil aj chápanie vlastníctva. V súčasnosti sú tu mnohé tendencie, ktoré by tú definíciu vlastníctva v Charte asi ovplyvnili inak. Je to napríklad kritika tých medzinárodných obchodných zmluv, tých zmluv z nadnárodných subjektov voči štátov, čiže ten systém ICDS, čiže to sú všetko témy, ktoré by ovplyvnili chápanie vlastníctva v súčasnosti, ale myslím si, že najmä to obdobie, v ktorom sa tvorilo a ten optimizmus, ten liberalizmus, liberálny optimizmus z 90. rokov veľmi ovplyvnil Chartu základných práv. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Môžeme ukončiť toto stretnutie, tak ešte raz a po niekoľkokrát vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas. Dúfam, že ešte sa vyskytne takáto príležitosť, aby sme toho Kanta tak ešte hlbšie rozobrali, aj keď nemáme žiadne výhrady voči vašej prezentácii, ale tak, aby sme sa dostali aj do iných súvislostí. Takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Srdečne vás zdravím. Všetkým.